Po poézii a hudbe sa teraz dostaneme k takému inému druhu umenia, ktorý rozpráva obrazom, svetlom, zvukom, emóciou. Dúfam, že mi dáte za pravdu. A v podstate som si pred malou chvíľou uvedomila, že všetci hostia, ktorí sú súčasťou toho programu, ktorým dnes prejdeme, sú Kysučania a to je na tom super. A sú to aj títo dvaja chalani, prepáčte, mladí chalani, ktorí sú z Kisu, sú z Čace. Dobre hovorím? Áno. A sú tvorcovia, jeden je režisér, druhý je kameraman, bližšie vám ich možno predstavím a úplne blízko sa vám predstavia potom oni sami. Andrej Dlabáč, kameraman, ktorý sa podílal na viacerých krátkometrážnych a dokumentárnych filmoch, vo svojej tvorbe sa sústreďuje na obraz ako nositeľa emócie a významu a spolupracuje s mladými slovenskými režisérmi na dokumentárnych aj hraných projektoch. Pravda, Andrej? Je to tak. Dobre. A druhým hosťom je Kristián Grupač, scenarista, režisér, ktorého tvorba sa venuje predovšetkým autorskému filmu. Vo svojich dielach skúma medziľudské vzťahy, identitu a vnútorný svet človeka. Je autorom viacerých oceňovaných krátkometrážnych filmov a svoju tvorbu predstavil aj na filmových festivaloch. Je to tak? Potlesk, prosím vás. No a dovolím si ešte povedať, že jedným z ich spoločných projektov je aj dokumentárny film Varso, ktorý bol uvedený v roku 2025, venovaný hudobníkovi Petrovi Varsovi Varsavíkovi. Film rozpráva príbeh výnimočného kisuckého muzikanta, ktorého život i tvorba sa pohybujú na pomedzi umenia, osobnej výpovede a regionálnej identity. A o to je to dnes pre nás zaujímavejšie, že pán Peter Varsavík, alebo Varso, je tu dnes s nami a jeho srdečne vítame v tejto chvíli. A bude mať aj on slovo, už o malú chvíľu, aj s profesorom Juliusom Fujakom, hneď po chalanoch, ono sa to tak nejako pekne nám vyskladal celý ten program. Tak poďme chalani na vašu tvorbu, nielen o tomto filme, ale tak celkovo. Ja vám odovzdávam mikrofóny a už je to vaše. Želali ste si tmu, tak teraz nás musíte silno do toho dostať, aby sme naozaj boli súčasťou toho vášho rozprávania. Nech sa páči. Tak príjemný podvečer prajeme. My sme rozmýšľali, že ako k tomuto celému pristúpiť a rozhodli sme sa, že spravíme taký krátky prierez našich spoločných filmov, ktoré vlastne vznikali aj tu, alebo mali nejaké napojenie na Kisuce, ktoré sú našim domovom. Tak, fungujeme vlastne od roku 2015 spolu. Najskôr sme fungovali ako Red Popcorn, neskôr sme sa premenovali na Red Popcorn, a potom sme sa vrátili k prvotnému názvu Vypatač a vlastne venujeme sa filmovej tvorbe. Popri tom, ako sme vlastne sa venovali filmu, tak sme sa snažili cez premiéry, rôzne výstavy a sprievodné podujatia robiť aj nejaké akcie kultúrneho charakteru tuto v Čaci. V podstate sme premietali v Dome kultúry asi každý náš spoločný film, ak nerátame tie úplne prvé, ktoré by som úplne nevedel asi označiť ako filmy. Ale aj také boli časy. A teda si začneme, toto je náš Instagram, kde vlastne sa môžete dozvedieť viacej o tom, čo robíme, kde sme boli a tak podobne. A takisto fungujeme aj, máme kanál na YouTube, kde sú vlastne niektoré z tých filmov, o ktorých budeme hovoriť. To si vlastne akože ukážeme si aj nejaké ukážky z tých filmov. Tak asi poďme na tie filmíky. Či ideme... Jasne. No, náš úplne prvý film, alebo daj na sebe ten Instagram kanál. No, náš úplne prvý film bol... Posun ďalej. No toto je vlastne naša úplne prvá premiéra v Čaci v Deja Vu klube v roku 2016 to bolo. To boli vlastne úplne tie prvé filmy a vlastne v náväznosti na to sme
urobili film Krásna, ktorý je na motívy poviedky môjho otca, spisovateľa Mariana Grupača, a urobili sme vlastne prvú takú väčšiu premiéru v kinosále a dá sa povedať, že asi viacej ľudí asi neprišlo potom na tie premiéry, lebo sa podarilo vlastne hneď na prvýkrát osloviť nejakým spôsobom publikum a potom sa to vlastne nieslo s nami ako taká tradícia. A tento film, o ktorom hovorím, je na tom našom kanáli. No, nemusíš to si. Čiže ak by ste mali záujem si ho pozrieť, tak ho nájdete tam, môžeme prejsť k ďalšiemu filmu. Dám ti slovo. No, dobre. Potom ja to tak rýchlo prebehnem, potom sme natočili spolu 12 hodín, to bolo, my sme boli potom spolu v škole v Bratislave, lebo tie filmy, ktoré Kristian teraz spomínal, tak to boli ešte filmy, ktoré sme robili takým spôsobom, že zoberieme kamerku, ja zoberiem nejaký statívík a niečo tam spolu skúsime spraviť a nás to nejako nabudilo k tomu, že by sme sa tomu venovali aj naďalej a ďalej a nejako sa v tom vyvíjali, takže boli sme spolu v škole pár rokov a tam vznikol vlastne snímok 12 hodín, ktorý sa točil v Čaci a ako neviem, či tá krčma ešte existuje. Už asi nie. Už asi nie. Krčma Ušimka, čo vám niečo hovorí, pri Malej stanici. Taká kultová krčmička stará, tak to sme vlastne točili tam. A ešte by som spomenul, že vlastne, áno, jo, dobre. Vlastne na tej škole sme spravili zo pár cvičenia, ako keby nie úplne filmy. A druhým boli Sestry. A ďalej sme spravili takú trilógiu. Vlastne to bol taký experiment, lebo všetky filmy, ako keby dneska väčšina, alebo respektíve také školské a nízkorozpočtové sa točia na digitálnu kameru, ako máme všetci v telefónoch. A vlastne my sme chceli vyskúšať točenie na filmovú surovinu, ktorá úplne to nebolo bežné, že sa točilo na škole na filmovú surovinu, tak sa nám to nejako podarilo a natočili sme vlastne také 3 krátke snímky, ktoré vlastne sa volá, celá tá trilógia tých 3 krátkych filmov sa volá Malá trilógia o Jalovej ľubosti a tie filmy sú natočené na filmovú surovinu, čo bolo určite veľmi prínosné do ako keby ďalšieho rozvoju toho, čo sme chceli ako keby ďalej robiť. Neviem, či chceš k tej trilógii niečo povedať? Asi pekne si to povedal. Možno by som asi iba dodal, že sme sa vlastne začali celkom skoro profilovať nejakým spôsobom dosť, neviem, ako by som použil to správne slovo, že vždy sme sa snažili hľadať nejakú vlastnú formu, ktorú rozpráva tie príbehy a vlastne toto je dosť dôležitá vec podľa mňa v tom hľadaní, tento film. A akože človek sa veľakrát popálí, keď niečo hľadá, takže samozrejme aj tie filmy majú svoje pre a proti, ale na tej ceste vlastne to je prínosné vždy. No to nadviažem možno trochu na to, lebo to je dobré, že čo hovorí, že vlastne tie filmy majú viac nedostatkov. Podľa mňa takto so stupom času ako plusových vecí a to je super, že sme to vlastne tak spravili, že oni ich majú, lebo už ich nikdy nezopakujeme, takže asi je to univerzálne, či v filme, alebo v hudbe, alebo tanci, alebo v akomkoľvek umení skúšať veci, ktoré sú trochu neprebádané a nie sú také bezpečné a komfortné a skúšať nové veci, ktoré často nemusia výsť, nám možno úplne nevždy vyšli tu, takže jo. Že to je super, ako keby to robiť, lebo potom človek nejak mám pocit, že teraz úplne napríklad to premostím tak do súčasnosti, že úplne iným spôsobom premýšľame a bez tých filmov by sme nikdy nepremýšľali tak ako dnes. Myslím si, že premýšľame oveľa lepšie ako vtedy. Môžem súhlasiť. A tento film je tiež vlastne na tom YouTube, ak by ste chceli. No. Ďalší film je Leporello z mojej naničodnosti. To je vlastne už taký dlhší film, ten má tuším 20 minút. Tiež to bolo vlastne druhácké cvičenie a neviem, čo by som viacej dodal. Tiež je to v podstate ďalší krok v tom hľadaní nejakej vlastnej poetiky. Tiež vlastne sme tam vyskúšali nejakú prácu s formou a
A ja mám tento film celkom rád, lebo je taký čudný. To... Aj keď má vlastne samozrejme veľa chýb ako všetky, ale nebudeme tu rozprávať predsa o chybách celý večer. Tak môžeme prejsť asi ďalej. Ak niečo ešte máš, tak... A ja by som iba k tomu povedal, že vlastne vždycky sme vybrali v tých filmoch, že tá forma toho filmu, akým spôsobom je to natočené, bola taká hraničná s tým, ako napríklad keď zapneme televíziu, že sú tam nejaké také seriály alebo televízne filmy, ktoré sú tak spravené tak, aby sme udržali pozornosť, tak tieto filmy sú úplne opačne a to je tiež taký extrémny príklad tento film ako to 3, že tiež sme tu skúšali niečo úplne iné a ja som si istý, teda neviem hodnotiť, či to úplne vyšlo, ale tiež určite nás to posunulo dopredu, takže vlastne to sú také, tieto všetky veci, o ktorých hovoríme, také veľmi dôležité ako keby filmy pre nás, ale takisto to znova nejak s univerzálnym, že keby všetko to sú vody, ktoré sme nikdy dovtedy nerobili a sme sa do toho nejak púšťali s tým, že nás to niečo môže naučiť a tak sa aj stalo, teda si myslím. Ďalší film je Otváram dvere a neviem, čo sa s nimi deje, pomaly vrzgajú, oči sa dívajú. To je vlastne prvý film, ako bolo spomenuté, spravili sme film o Varsovi, ale toto bolo vlastne ešte predtým, je to film, ktorý vznikal na motívy albumu Kisovský postindustriál. A je to také troška taký uletený filmík a môžem asi povedať, že náš najúspešnejší film, čo sa týka nejakých čančara dokolo. A tu tiež vlastne v tomto filme si myslím, že tak vyvrcholilo to naše experimentovanie, čo sme skúšali v tých predchádzajúcich filmoch, že tu mám pocit, že sa to celkom podarilo vytvoriť ten svet nejakej takej inej forme reality, akú sme zvyknutí prežívať každý deň. A tiež vlastne ten film je online. Kebyže ho chcete vidieť, tak môžete napísať a môžeme vám ho poslať. A vlastne tu môžeme vlastne ukázať aj trailer. Troška to aspoň oživíme. A pán Frimson, dobrý deň. U12, čiže nesmrteľnosť, je veľmi vzácna, veľmi. To hovoríte vy. V programe čelíte len a len sám sebe. Ostatné veľmi dobre poznáte, keďže ste tu tento mesiac už 4. krát. Tak toto je vlastne náš posledný hraný film, dá sa povedať, v roku 2024. A opäť je to vlastne na motívy poviedky môjho otca, že sa nám vlastne uzatvoril ten oblúk. Lebo týmto filmom sme vlastne, respektíve ja som končil školu týmto filmom. A tým prvým filmom, čo bol na motívy poviedky môjho otca, som sa vlastne na školu hlásil, čiže sa nám uzatvoril ten kruh. A tiež, no neviem, ťažko sa mi rozprával o tomto filme, lebo to bolo povedzme zaujímavé natáčanie, ale taktiež si myslím, že je veľmi dôležité, že tento film vznikol hlavne kvôli tomu, že sme schopní
reflektovať niektoré skutočnosti, ktoré sme ešte vtedy neboli schopní, takže a taktiež sme ho vlastne točili na súrovinu filmovú. Som si vôbec neuvedomil, že krásna bola film, ktorým sa zahlásil na školu, týmto si končil, to je vlastne celkom pekné. Vnímam to ako takú chvíľku reflexie, toto, že máme taký, že sme tu tak, že môžem povedať to, jak to bolo, že tá skála toho filmu, tá produkčná, tá, ako keby to, čo sme si vymysleli, tak to nás tak trošku prevalcovalo a to spôsobilo to, že ten film potom je tak, jak je. A tým som povedal to, že nemali sme ako keby tým, že sme si vymysleli takú veľkú vec, že tam napríklad bude veľa rôznych miest, kde sa ten film odohráva, že tam bude veľa ľudí, že to bude o určitých častiach dňa natáčané a nie hocikedy. Tak ako keby tým sme si tak zakliešili cestu do toho, že sme mohli ako keby potom ten film tvoriť tak slobodne a ako keby hocičo ešte meniť počas toho. Ja by som možno len dodal, že vlastne akože neviem, koľko z vás sa stretlo s výrobou filmu, že ono to je naozaj finančne dosť náročná záležitosť a keď sa bavíme o týchto filmoch, tak vlastne bavíme sa o krátkometražných, ktoré nepotrebujú zas až tak veľa peňazí, ale rovnako potrebujú ľudí a rovnako potrebujú dosť peňazí, samozrejme. Čiže vlastne počas celého toho štúdia alebo počas všetkých týchto filmov sme v prvom pláne sme zápasili vždycky vlastne s financiami. A niekoľkokrát sme vlastne museli si podávať donio a tieto veci, že financovať taký film je naozaj dosť náročná vec a veľakrát potom vlastne sa stane, že neodhadnete veľkosť projektu a veľkosť vášho budžetu a potom musíte hľadať strašne veľa kompromisov. No, musíte nájsť kompromis. Ale tak vlastne akože môžeme si pustiť trailer k tomu filmu. Si poznal môjho tatka? No teda, že poznal. To čo si urobil, bratče? No a tým sa na istý čas vlastne pozastavila produkcia alebo výroba hraných filmov, som povedal, v našej spolupráci. A posledné vlastne dve veci, ktoré vám ukážeme, tak sú dokumenty. Prvý z nich je dokumentárny film Kliatba od barónu Kisuca z dokumentárneho cyklu Budujeme Slovensko. A ten je vlastne dostupný v archíve RTVS a
bol už aj vlastne v televízii. A to bola vlastne taká, neviem, čo by som k tomu povedal. Bolo to hrozne super, lebo po náročnom období sme si vlastne užili také pokojnejšie natáčanie. A točili sme, neviem, či vlastne viete, kde je hotel Kysuca. Ale tiež by som vlastne odporučil sa tam možno niekedy zájsť pozrieť, je to zaujímavý spot. No, to bolo výborné celé, ako to bolo, a aj vďaka tomu, aké podmienky sme mali vlastne produkčné, že mohli sme tam chodiť, mohli sme to pripravovať v takom pokoji, žiaden zhon. Bolo to v horách, boli sme tam týždeň, nakrúcali sme týždeň, mali sme super štáb, mali sme super protagonistov. Nemám čo povedať. A často vlastne akože vo filmoch, aj v tomto konkrétne, spolupracujeme s rôznymi čačanmi, respektíve Kysučanmi, či už s hercami alebo nehercami, čiže veľakrát sa v tých filmoch objavia viac či menej známe tváre tuto z okolia, tak to je jeden z nich. Máme tu k tomu také krátke reelsko, môžeme vám ho pustiť. Tu sme na fotke s Evou Mazikovou ešte, len tak mimochodom. To je taký krátky, bohužiaľ len v takomto. Už spomínaný film o Petrovi Varsavíkovi, Varso, ktorý bol vlastne spomenutý už v úvode. To je vlastne náš posledný taký väčší projekt filmový a bolo to za nás hrozne príjemné, lebo my sme vlastne tým, že sme robili ten hraný film, tak nám ostal materiál s rešeršou, ktorého bolo dostatočne veľa na to, aby vznikol ešte aj dokumentárny film, ktorý vlastne o veciach spojené s Peťom a s jeho životom hovorí troška priamejšie ako ten hraný film, lebo ten je troška taký surreálnejší. A teda za okolností, ktoré boli v tom čase, akože za tých okolností vlastne ten film vznikol a uzavrel sa vlastne akože celý ten náš okruh a celé tie roky vlastne strávené s Otrasom a s ich hudbou a s Varsom. A ja osobne som veľmi rád, že sa podarilo vlastne urobiť takýto 60-minútový dokumentárny film po tých rokoch, lebo vlastne akože trvalo to pomerne dlho. Ale tie dokumenty to bol taký oddych, aj ten jeden, aj ten druhý, po tých všetkých krátkych hraných filmoch, ktoré boli takým trochu utrpením. A v istom slova zmysle samozrejme nie úplne doslovne utrpením. A to bolo super toto natáčanie v tom, že my ako keby objavili sme z Čace, tak sme vždycky sem prišli na nejaký blok 2, 3, 4 dní a s kamerou, so štábom, ktorý mal 5 ľudí dokopy, žiadnych 20 alebo 30, ako je to pri tých hraných filmoch. A všetci sme sa poznali veľmi dobre, takže to všetko bolo, ako keby sme boli, nechcem to tak povedať, ale bolo to trochu také... Necítil som sa na nejakom natáčaní pod nejakým tlakom nejakého času, že musíme natočiť teraz toto a toto a keď to nenatočíme, tak to nenatočíme, ale
vždy sme prišli a reagovali na to, čo sa dialo pred nami, pred kamerou, ako sa veci menili, tak nám to vôbec nevadilo a prispôsobovali sme sa tomu a to bolo v niečom také veľmi čerstvé, fresh, také, nebolo to pod takou ťarchou nejakého času, tikajúcich hodín, proste sa nepodarilo, podarilo super, ideme znova, prišli sme znova, natočili sme. Takže ten proces pri tom dokumente, ranom filme, možno to sú úplne tak dve rozlišné veci, že to sa nedá možno porovnávať úplne. Tak, môžeme si pustiť ešte k tomu trailers. Čo vlastne robíš? Teraz, ako? Teraz. Varco, čau. Nazdar, kamarát. O to sa ti jedná? Ja si ho pamätám ako človeka z tých našich osobných stretnutí, ktorý bol zjavne fascinovaný hudbou, ale žil v takom svojom vlastnom svete. Ja som presvedčený o tom, že on dokázal presne to, čo si zaumieť. Nie je to celé trápne? To má to tak, keď cítil, že ma to opúšťa už úplne, vieš, že strácaš energiu, proste, že robiť veci, či ťa bavia. Najradšej zo všetkých kvetov mám. To je vlastne s filmom asi všetko. Teraz momentálne pripravujeme, ale to bude trvať dlho. Ale nakoniec tu máme ešte vlastne takú spoluprácu. To sme točili pre divadlo v Bratislave študentské na fakulte, pre fakultu divadelnú, taký krátky spot, povedzme divadelný, jeden dlhý záber na také jedno ich predstavenie. Nie, to bolo vlastne na celú sezónu. V podstate akože také propagačné video na začiatok divadelnej sezóny a to sme vlastne robili naposledy, mám pocit aj, že to bolo tak ani nie rok dozadu. Ide o to, aby človek videl.
Kto čo vidí, to je otázka. To je z našej strany asi všetko. Chcel by som za seba, asi aj za Andreja, veľmi pekne poďakovať za príležitosť byť tu dnes. Prajem príjemný večer. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Čo vidieť ďalej, to naozaj ten záver tej vašej poslednej práce možno nám tak premostí aj ďalej, že čo chceme vidieť svojimi očami aj počas dnešného večera, počas 14. ročníka Svetojanskej poetickej noci. Chalani, veľmi pekne vám ďakujeme za tento váš prierez vašou tvorbou, že vlastne otec je spisovateľ, je opäť poet a aj tá vaša tvorba sa s tým spájala, ten kruh od nástupu na školu až po v podstate odchod z nej a jej ukončenie úspešné, tak vlastne otec je bývalý gestor aj nášho literárneho klubu poetického, takže krásne sa nám to tak prepája a možno ako vy, mladí, začínajúci tvorcovia filmu, ste našli ten súvis aj s tou krásnou scénou na Kysuciach a s tým, čo tu máme, tak v tom budeme aj pokračovať. Ďakujeme vám veľmi pekne. Ďakujeme aj vy. Kristián Drupač, Andrej Dlabač. Budeme pokračovať tak súvisle ďalej, keď som spomenula, že teda oni si našli taký prierez a to priateľstvo v nich zostalo aj už mimo Kisúc a sami sa tu veríme, že radi vracajú a prídete opäť aj k nám, lebo musím povedať, že časť aj filmu, o ktorom sme rozprávali, vznikal napríklad aj tu v priestoroch knižnice, tak tú spojitosť medzi sebou majú aj dvaja páni, ktorých chcem teraz k nám dopredu zavolať. Tá hudba, ako sme videli, má mnoho podôb, či už sú to nejakí začínajúci tvorcovia alebo etablovaní tvorcovia. Môže mať podobu takú, poviem to, že tradičnú, ktorú vnímame melódiou alebo rytmom a niekedy nás počúva možno, a to už sme zažili aj s pánom profesorom Fujakom, počúvať ju v takom, nazvem to, že tichu, zamyslení, možno so zatvorenými očami a vnímať zvuky, ktoré sú okolo nás. No a práve takúto cestu si volia aj naši ďalší hostia. Páni, nech sa páči, môžete sa takto pripraviť. Ja srdečne vítam Petra Varsa-Varsavika a profesora Juliusa Fujaka. Najskôr potlesk. Krátke predstavenie, ich umelecké stretnutie patrí dlhodobo a naozaj medzi dlhodobé a výnimočné spolupráce na slovenskej alternatívnej hudobnej scéne spoločne vytvárajú originálny hudobný svet, v ktorom sa stretáva improvizácia, experiment, poézia, ale aj spomínaná zvuková krajina. Ich najnovší, nedávno vydaný na začiatku tohto mesiaca spoločný album Zerotras neteraz nadväzuje na dlhoročný tvorivý dialóg dvoch výrazných osobností. Budeme tu teda mať, ako som už spomínala, hudobníka, gitaristu a skladateľa Petra Varsa-Varsavika, skladateľa, hudobného estetika, experimentátora, pedagóga a organizátora mnohých umeleckých projektov profesora Juliusa Fujaka, ktorý už dlhé roky patrí medzi najvýraznejšie osobnosti slovenskej experimentálnej hudby. No a verím, že oni nás tak prevedú teraz tým svojim najnovším albumom, ale zároveň potom si budeme môcť vychutnať aj to, čo si pre nás hudobne pripravili. Skôr než budem hovoriť o nás dvoch, tak ja by som ešte chcel podporiť a respektíve spomenúť na margo Kristiána Grupača a Kamrana Dlabača. Oni pôsobia tak skromne, ale ja, čo poznám ich tvorbu už dlhé roky, ja si veľmi vážim a vlastne by sme si to mali vážiť všetci Kysučania, že ich tvorba častokrát a primárne je zameraná na kysucký priestor a venujú sa súčasnej kinematografii a verím, že sa dožijem čoskoro aj ich celovečerného filmu. A ešte si aj vážim to, že v nemalej miere teda mapujú aj tú undergroundovú, alternatívnu našu scénu, ktorá vyrastla z Kisúc.
No, ja som tu premietol niečo, čo spomínala pani riaditeľka na úvod, lebo nás s Petrom Varsavíkom spája tvorba a teraz to znie strašidelne, lebo ja si myslím, že viac ako polovica vtedy ešte nebola na svete. 38 ročná spolupráca. Od čias teórie odrazu, a to bola leto 1988, cez skupinu Otras s nulou na začiatku, alebo Trojkolobek fiktivity, epizódna spolupráca s Marianom Vargom. Peter účinkuje ako host na mnohých mojich albumoch, aj v tejto dekáde. No a toto je zaujímavý album, čo vyšiel v Prahe nedávno v elektronickej forme, volá sa Nurture Curative a to je vlastne naša archívna nahrávka pre tých, ktorí nás poznajú predovšetkým ako hráčov rockovej alternatívnej hudby v našej vzájomnej spolupráci. To bude prekvapivé, alebo môže byť prekvapivé, lebo to je akustický album, kde hráme iba na akustickej gitare a na klavíri a je to nahrávka zo Skalitého, kde som vtedy pôsobil, z hudobnej triedy, archívna a toho vydavateľa to natoľko zaujalo, že v takej edícii Memorabilia sa to volá, vydal tento album a je to pre mňa zaujímavé aj z toho hľadiska, lebo keď tu Kristián Grupáč hovoril o skupine Otras alebo Nulový tras, neskôršie, tak to vznikalo presne v tomto čase, v roku 1994 a ono to znie takto, nie v začiatku. No, kto by nás nepoznal, tak by si myslel, že ide o vážnu nejakú melodickú, nejakú sonátu pre dva klavíre, ale pre mňa to má naozaj nedokumentačnú a veľmi zaujímavú hodnotu. My sme mali vtedy neľahké obdobie, ale bolo to úžasné, že práve vtedy vznikla tá legendárna hudba aj k filmu Kristiána Grupáča, ktorý tu prezentoval. No ale cez tie roky sa vlastne dostávame k tomu, že či už tá teória odrazu mala nejaké výročie, 35. výročie a Otras mal 30. a z toho titulu vznikol štúdiový projekt, ktorý tu spomínala pani Borisová, Zero Tras, Neteraz, kde hráme iba my dvaja. A regulárnym členom je ešte zvukár Zdeno Pastva. A je to projekt, ktorý sa posunul si úplne inde, alebo do značne výrazne inám vecám po tých skúsenostiach, čo máme. A pustím len krátku ukážku a potom vám už zahráme naživo. Je to album, ktorý obsahuje, keď sme pri Poetickej noci, básne Vaska Popu, srbského básnika, alebo ruského avantgardistu Daniela Charmsa, alebo moje texty pod pseudonymom TJ Viuga, alebo Petrov text Nechcem nič. A sú tam rozmanité polohy od tých rockových cez akustické s violončelom až po improvizácie, alebo tango blues, blúze a podobne. Takže ja vám to pustím iba zo špasu. Napadla ma taká súvislosť, keď mal Teória odrazu koncert v roku 1989 tu na námestí 1. mája. To bol posledný prvý socialistický maj. Tu sme zažili prvý a posledný krát, to už nezažijeme nikde. My sme hrali koncert napríklad po folklórnych skupinách alebo po dýchovkách, alternatívna experimentálna hudba, ale ona sa vysielala cez mestské amplióny do celého mesta. To znamená, to, čo tam znelo, to sa vysielalo všade. A preto nenáhodou ten album začína takto. Haló, haló, hlásenie miestneho rozhlasu. Vážení spoluobčania, Zero Tras, Neteraz. Tu máme, trafíme sa!
tak ďalej. Ten album takisto vychádza teraz v Prahe, v inom vydavateľstve Polípiet a do jesene by mala byť na svete LP vinyl. Takže to je na predstavenie tej tvorby. Ja tu mám zo sebou aj knihu, ktorá mi zase vyšla v Helsinkách, lebo ja sa venujem hudbe aj teoreticky, ktorá sa volá The Semiosphere of the Sounds and Music in Culture, ale to môžem potom prezentovať v kuloároch. Takže teraz vám zahráme aj na motívy niektorých starých vecí, ktoré boli pôvodne veľmi tvrdé, rockové, aj zo tvorby skupiny Otras, aj nejaké tango blues z tohto posledného albumu a improvizácie. Lebo ja si s Petrom rozumiem na pódiu tak ako s nikým bez prípravy. vec zase pre pamätníkov, lebo my už hráme hudbu pre pamätníkov de facto, sa volá Chorá žena. Drámu, kde zaspievame, text bol bez tak kolektívny, ale zahráme to ako instrumentálnu vec. Je to jedna z najpopulárnejších skladieb tej skupiny, ktorú vlastne v Petrovej politike by znela inak, a teraz vám zahráme bluesovú a poloakustickú verziu.
zápasu. Keď sme hrali v teórii odrazu, tak to boli naozaj dosť také pre niekoho nestráviteľné, pre nás zase veľmi radostné rockové nakladačky a raz nám niekto povedal, bo to aj Marian Varga, ale aj Mikuláš Kadima, že možno by hudba mala viac dýchať, mala by sa prezdušniť a zhodou okolností každá rocková kapela má nejaký veľký slaďak, to viete, že rockové kapely, či to je Scorpions, Metallica, Led Zeppelin, keď nahrali nejakú pomalú vec, tak sa z toho stal nielenže hit, ale boli to nesmierne zaujímavé balady, vrátane Black Sabbath, Ozzyho Osbourna. A my sme vtedy sa rozhodli, bola to trochu náhoda, ale predsa len vznikla jedna pieseň, škoda, že to nie je Peter Štekláš, ktorý by zaspieval. To vám zahráme aspoň tú melódiu. Volá sa to Tu, niekto to nazýva len Trúbka, a je to venované pamiatke Milesa Davisa.
In E. Keďže Varso vyrastol na blues, tak bude to už nie tango blues, ale voľné blues. Kisucké, Varsovo a moje blues.
Máme za sebou poéziu, máme hudobné vstupy a máme okolo seba výtvarné umenie a výtvarnému umeniu sa venuje mladý, talentovaný človek. Pozerám sa, že kde ho mám blízko seba, ďaleko od seba. Cyril Vyhonský. Cyril, poprosím vás, aby ste prišli už ku mne dopredu. Je to tvorca Opäťský súd, musím povedať, ktorý získal viaceré ocenenia v kategóriách neprofesionálneho výtvarného spektra, či už na krajskej úrovni a aj vyššie za uplynulé roky. Ak dobre čítam rukopis, tak toto budú vaše obrazy, dobre si to pamätám. Jeho ilustrácia, musím povedať, folklórna, je dokonca v súteréne Kysuckej knižnici v Čadci, kde sídli Kysucké kultúrne stredisko. A jeho tvorba je spätá aj s regiónom, ale aj s jeho záľubami, ak to tak môžem povedať. A ja mu veľmi rada odovzdám slovo. Výtvarník Cyril Vyhonský. Dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A ja si to pripravím, čo tu pre vás mám. No. Ja som rozmýšľal, že ako to celé poňať dnes. A pravdepodobne to spravím tak, že mám tu prichystaný trošku prelom mojej tvorby. A čo som tak našiel, čo boli vlastne nejaké začiatky, tak v roku 2018. Toto je jeden z takých prvých pokusov o nejaké abstrakty. A vlastne ja som začal v 12 rokoch tvoriť graffiti. To možno aj veľa odpoveda na moju tvorbu, ktorú mám a v ktoré veľa razy ľudia hovoria, že to v tom vidia, že tam je taký trošku ten street art a nejaké tieto začiatky. Viac menej tie prvotné obrazy boli len také holé pokusy o niečo vytvoriť, keďže úplne som v tej dobe nevedel už nájsť tú hĺbku v tých graffiti a preto som sa chcel presunúť na niečo, čo by som povedal, že veľa z tých umelcov, ktorí tvorili graffiti, prešli na nejaké umenie, alebo respektíve, nechcem povedať, že umenie, lebo aj graffiti sú svojím spôsobom umenie, ale skôr na tie plátna a na tvorbu tých obrazov. Takže som si povedal teda, že idem týmto smerom aj ja, keďže už som nemal pocit, že sa môžem niekam v tomto smere posúvať. A začali prvotné pokusy o nejaké abstrakty, kde vlastne mám aj prelom tých graffiti, kde som sa viac menej hľadal. Ono v podstate vystupujem aj pod umeleckým menom Cyril, keďže ma tak chalani z môjho sídliska volali, buď Cyril alebo Serol, vychádzalo to pravdepodobne z toho Cyril a keďže je to také, že slovanské, tak možno to nejakú takú tú ruštinu, ukrajinčinu chytalo, viac menej, alebo možno aj takú nejakú chorvaštinu, alebo tieto veľmi podobné, takže odtiaľ sa nejako odrazila tá moja prezývka a jej sa držím. Tu mám vlastne na začiatok nejakých pár graffiti a v podstate by som začal, že jeden z týchto obrazov, ktorý bol v roku 2020, ma tak nejako začal posúvať. Toto bol prvý obraz, ktorý som namaloval pod, môžem povedať, pod rukou vtedy umeleckej školy, kde som sa vlastne prihlásil vo svojich 18 rokoch. Som si povedal, že bolo by dobré začať sa trošku tomu umeniu venovať aj viacej, tak som sa prihlásil normálne na ZUŠku, takže základnú umeleckú školu. A tam som chodil asi necelý rok, keďže, alebo no, rok a pol možno, keďže potom prišla aj korona, ale tak tomu sa nechcem vôbec venovať. A tam začala sa moja tvorba, by som povedal takto, že obrazov. A prvotná taká myšlienka, keď som preberal, že čo začnem tvoriť alebo tak, a mám celkom rád aj auta a nejak sa to aj spája s takým, by som povedal, aj tým, ako človek vyrastal, nejaké tie filmy a podobné, tak som začal rozmýšľať, že teda ako si to poňať. A vtedy mi vlastne učiteľ povedal, že tak netvorme klasické auta, skúsme ísť do nejakých vrakov alebo niečo podobného.
No a tak som tedy začal hľadať na internete nejaké fotografie, nejaké, ako to môžem nazvať, predlohy, ktorými som sa mohol inšpirovať. A jedna z nich vlastne bola tiež takto fotografia v lese rôznych aut. A robil som si taký nejaký výcuc z toho, čo tam bolo. No a vlastne vznikol tento prvý obraz, ktorý som v tej dobe podal vlastne na výtvarné spektrum, ktoré tu bolo spomenuté, to je taká neprofesionálna súťaž a tam začalo, by som povedal, nejako sa odrážať moja tvorba, moje formovanie, ktoré ma strašne posunulo, pretože vlastne bol taký impuls, že má to zmysel, keď hneď tento prvý obraz vlastne získal nejaké ceny a postupoval ďalej v tej súťaži, tak som bol veľmi, veľmi za to rád a veľmi vďačný a začal som sa nejako tomu viacej venovať, tomu malovaniu tých obrazov a už by som povedal, že som plne prešiel k tej tvorbe tých obrazov. To je vlastne aj fotografia z roku 2020 vlastne, kde som sa prihlásil na to výtvarné spektrum, myslím, že to bolo v Turzovke, ak sa mýlim, tak môže byť, ale myslím, že to bolo v Turzovke fotené. Senka som viac menej, keď to mám tak ďalej povedať, hľadal sa stále, toto bol nejaký rok 2020-2021, také prelomy, že skúšal som nejaké abstrakcie, skúšal som vlastne tie grafity do toho zapojiť, a tak nejako potom vznikali tie obrazy. Toto je obraz z roku 2020, kde je staré Porsche. Ja som sa stále venoval vlastne tým, alebo držal som sa tej tematiky tých aut a tých vrakov, pretože ma to bavilo. A tento vlastne získal 3 ceny. V podstate postúpil vo všetkých 3 kategóriách na celoslovenské a tam potom neviem, 3/4 roka alebo koľko putoval po výstavách, bol vystavený aj v Bratislave a myslím, že aj v rôznych iných mestách, pretože sám som nevedel vlastne, kde ten obraz jednou dobou je, lebo mi povedali, že ide do Bratislavy, alebo respektíve, že ide na to celoslovenské, ktoré v tej dobe myslím, že bolo v Leviciach, alebo tak, možno sa teraz mýlim, a zrazu mi poslala jedna kamarátka fotografiu z Bratislavy, že išli sme pozrieť na výstavu a máš tu obraz. A ja že, aha, dobre, že nevedel som ani o tom, ale bol tam zrazu v Bratislave, tak som sa skrz to potom vybral ja ten obraz vlastne hľadať a našiel som ho v Slovenskej galérii nejaké, alebo Bratislavskej galérii, alebo niečo také. Obrovská budova na 3. poschodí, kým som to našiel, tak som prešiel ďalšie 2 výstavy. A bol som potešený, vôbec som to nečakal, že vlastne ten obraz takto ďaleko postupí a to ma strašne naplňalo a posúvalo ďalej, že tá tvorba má celkovo význam. Semka som viac menej by som povedal, že zase sa skúsil vrátiť späť k tomu štýlu, do ktorého by som povedal, že teraz sa to s ňom dosť sa mu venujem, čo môžete napríklad vidieť aj semka na týchto bočných obrazov, že hlavne na tom obraze pohľad, že je to veľmi, veľmi podobný štýl a tento obraz som 3 dní dozadu som si doniesol od rodičov, čo mám obrazy ešte u nich, lebo už ich mám kade tade poodkladané, lebo sa začínam ich trošku zbierať. A tento som našiel a hovorím si, že aj som na neho zabudol. Že človek, keď to nemá pred sebou alebo niekde, že sa v to neprehrabuje, tak normálne, že som aj zabudol, že vlastne tento obraz doma mám a som sa tak úplne uvedomil, že som sa vrátil späť ako keby niekam do začiatkov, lebo ako som hovoril, dlhé roky som sa hľadal a keď prejdem ďalej, tak vám aj poviem, že asi som sa už tak usadil trošku v tej svojej tvorbe. A tak som nejako preskakoval hore dole tými vrakmi. Toto boli tiež obrazy, ktorí boli na nejakých výstavách a putovali, potom som skúšal zabrnúť zase späť do niečoho takého konkrétnejšieho, abstraktnejšieho a postupne som tak nejak pokračoval a stále som sa niekde hľadal. Toto mám fotografiu z Viedne, kde som mal 2-krát výstavu a bol to úplne iný svet. Fakt, že to bolo vlastne v roku 2023, kedy ma jedna slečna oslovila na veľmi podobné podujatie, ako je toto, ale s tým, že bolo to tiež také multižánrové, že bol tam spev, bol tam tanec, bolo tam umenie, bolo to vo Viedenskej galérii
v takej malej centrálnej, lebo však Viedeň má strašne veľa. A bola to fakt obrovská skúsenosť pre mňa a do posledného dňa som aj nerátal, že na tú výstavu idem, lebo som čakal, že to bude proste nejaký scam, nejaký akože klam, lebo bolo to strašne také, že jeden týždeň sme si písali, 3 mesiace bolo ticho, jeden týždeň sme si písali, 3 mesiace bolo ticho, idem, nejdem. No a nakoniec to dopadlo tak, že asi 2 týždne predtým mi napísala, že čo sa bude diať, kde to bude, čo bude. Ja som už mal medzi tým ubytovanie zajednané, takže bolo buď pôjdem, alebo nepôjdem, ale minimálne som si povedal, že tu Viedeň navštívujem, aj keby sa to nezrealizovalo. Ale nakoniec mi napísala, že tá výstava je, že celé to podujatie bude a tiež zastavila dodávka pred bytovkou, naložil som obrazy do dodávky, dodávka odišla. Vravím si, možno, že už nikdy uvidíme. Že bolo to také, že vlastne dal som cudzým ľuďom svoje obrazy, nevedel som, kde to bude, čo bude, ako bude. Ale nakoniec to celé dopadlo fakt super. Trvalo to vlastne od nejakej podobnej hodiny ako dneska, možno trošku skôr od nejakej 16. Ako vravím, bolo to veľmi, veľmi podobná akcia. A bola to veľmi príjemná skúsenosť. A hlavne tá kultúra tam úplne iné žije. Fakt, že je to obrovské mesto, kde cíti to umenie a som sa cítil jak v raji, keď som tam chodil. Bolo tam aj veľa grafity po uliciach a veľa akože malieb, murálov, čo tam proste majú paneláky pomalované. Čiže som sa úplne cítil jak doma. Toto je ďalšia fotka z výtvarného spektra. Myslím, že v roku 2023-4, nie som si teraz istý, ja to tu mám niekde poznačené, 2023 a tam som tiež už mal taký ten mix, by som povedal, že je tam aj niečo zase z toho street artu, niečo zase som skúšal do tých tvári ísť a stále som sa tak nejako hľadal a v podstate toto je z roku 2024 obraz, ktorý bol jeden z posledných pred mojou takou ročnou pauzou. Vlastne skoro od polky 2024 do 2025 som skoro vôbec nemaloval. A tak nejako som pomedzi to dal vlastne, alebo nie, že dal, tam vlastne v 2023 vznikol aj tento obraz, ktorý mám teraz tu. A to bol asi ten obraz, kedy som tú tvorbu tak uzemnil na chvíľku a nechal ju tak plávať, ako som vravel, že ten 2024-2025 to bol taký tichý rok a teraz som sa naspäť k tvorbe vrátil a vrátil som sa už do veľmi, veľmi podobných štýlov, ale stále s tým, že nejakým spôsobom som chcel zanechať aj vlastne tie auta. A teraz naposledy v zime vznikol vlastne tento obraz, volá sa, že Last, alebo posledný. Musím kvôli, určite každý z vás, ktorý tvorí, pozná, že proste musí zapredať do tej angličtiny a do tej, snažiť sa prelomiť aj niekde ďalej za hranicami. Čiže veľa razy používam aj slovenské, aj anglické názvy na tie obrazy, aby to divák zo zahraničia pochopil. A možno aj Last preto, lebo už vlastne tých vrakov neviem toľko nájsť. Oni sú to väčšinou fotografie z internetu, pretože takto hľadať a niekde nájsť priamo, že v prírode vraky tu u nás moc nie je schopné. Väčšinou sú to fakt, že zošrotované auta, alebo sú to také klasické moderné auta. Nič fakt také, že z minulosti, a mňa práve, že tá minulosť bavila na tom, že tie tvári a taká tá nedokonalosť tam bola, tak som si povedal, že možno, že už to bude taký jeden z posledných tých aut, aj keď som si dal také predsavzatie, že každý rok si nakreslím jedno auto, ale neviem, či mi to vyjde. No už som skúšal aj rôznych fotografov oslovať, čo sa venujú takto, že autám, že či náhodou nevedia nejaké takéto, že vraky, ale väčšinou sú to všetko, že auta, ktoré sú pojazdné, že väčšinou sú to fakt, že Trabanty alebo takéto, ale že vraky, jedine na vrakovisko zajsť, ale to už potom vyzerá jak len kus šrotu. A to nemá pre mňa úplne zmysel. Mám rád, keď to má ešte nejakú zachovanú ten tvár, nejakú tú štruktúru, nejakú tú farbu.
A tak nejako v podstate sú toto posledné obrazy, ktoré sú z okolností tento visí v Deja Vu. Takže tam, kde ste mali premiéru filmu, tak tam visí tento obraz, takže kto by chcel pozrieť, môže ho vidieť aj naživo tam. No a tuto sa mi stala taká chyba. Chýbajú mi tu dva obrazy. Jeden zhodol okolností, ktorý momentálne visí v galérii v Čaci, keďže sa tam koná teraz výtvarné spektrum. Takže si ho hoci kto z vás môže ísť pozrieť, je tam aj mnoho ďalších obrazov od mnoho ďalších neprofesionálnych umelcov, takže kľudne môžete navštíviť galériu v Čaci v úrade a pozrieť si tam výstavu, pozrieť si tam ten obraz, ktorý som vám tu chcel odreprezentovať. A mám tu momentálne ten obraz, ktorý je aj tu, ako som spomínal, že je to taká súčasť mňa a tvorba, ktorej by som sa teraz venovať a myslím si, že už som sa v tom štýle tak nejako usadil, že mám tam v podstate zanechaný ten pôvod, ale zároveň tým, že dlhé roky som rozmýšľal, keďže som sa aj inšpiroval, lebo v dnešnej dobe je ťažké povedať, že niečo človek začal tvoriť sám, vždy tam príde nejaká podvedomá inšpirácia. Tak som hľadal, že ako prepojiť tie moje obrazy stále s tým graffiti, s nejakým s tým street artom. A tým, že som si povedal to, čo mi veľa razy rozprávali, či na tom výtvarnom spektre, alebo ten môj učiteľ, že nebáť sa toho a že pri malovaní alebo pri tej tvorbe, že chyba neexistuje. A veľa som to nevedel pochopiť, že jakže chyba neexistuje, však keď tam, kde nechcem spraviť flak alebo šmuhu alebo nejaký stekanie, zaspravne ten stekanie, to vyzerá ako chyba. A to je to, že tú hlavu si človek musí nastaviť na to, že spraviť a asi to tak má byť. A pritom teraz som sa naučil vlastne tvoriť tak, že sa veľa razy prídem k tomu a iba tak spontánne niekde spravím čiaru. A keď tam príde nejaká cez ňu ďalšia, alebo to nejakým spôsobom nechceným premalujem a je napríklad niekde vidno alebo nie je vidno, tak si poviem, že asi to tak malo byť, alebo keď mi aj kvapne stečie farba, že už sa snažím tú malbu viesť tak od pocitu. A to je to, čo by som povedal, že sa snažím teraz to tak nejako, ako som hovoril, že mixovať a udržať si takéto rozmalovanie a taký ten street art s tými popiskami, pretože robím dosť aj s tým, že tam používam písmo posledných tých obrazov, neviem či ho semka v pozadí je vidno, ale minimálne na tomto je, že ľudia nič nechápu. A veľa razy sa stretávam s tým, že sa ma ľudia pýtajú, že pôsobia na nich tie obrazy depresívne. Rátam, že možno niektoré z nich, keď zoberiem späť napríklad tieto, že môžu pôsobiť nejako depresívne. A ja vždy zostanem prekvapený, lebo ja ich tvorím s radosťou. A veľa razy rozmýšľam na to myšlienkou, keď ho dorobím, pozriem sa na ňo, že či tak pôsobí alebo nie, ale potom si poviem, že ten človek, čo sa na neho pozerá, musí zistiť sám, že čo mu dáva, akú emóciu, že či tam chce nájsť iba nejakú tú temnú emóciu, alebo tam nájde práve, že v tých svetlých farbách, že skôr len to oddelenie toho možno toho pocitu alebo tak. A tým, že som teraz začal pracovať aj s tými textami, tak veľa razy tam cez tie texty dokážem dať napríklad myšlienku, ktorú chcem, aby tam tí ľudia našli. A či dokážu ten text prečítať alebo nie, je už taká troška moja záľuba v tom, že sa to veľa razy snažím ten text niečím prekryť alebo fakt, že škaredo načmárať na to, aby nebol úplne konkrétne čitateľný, lebo keď tam dám nápis, že usmej sa, tak to nebude mať pre mňa takú myšlienku, ako keď ten nápis tam nejako zdeformujem alebo ho tam niekde v pozadí nechám, ako bol napríklad semka, ako som hovoril, v tom pozadí na tou hlavou, že je tam text. Už možno ani ja neviem teraz reálne, čo tam je napísané, musel som sa fakt na to dobre zamerať, aby som zistil, že čo som tam všetko popísal.
ale je to taká moja nejaká, by som povedal, že teraz tá stopa v tých obrazoch v tomto konkrétne není, lebo napríklad pri týchto autách alebo pri tých konkrétnejších veciach mi to vadí, ale pri tých takých tých portrétov by som povedal, že to tam tak pasuje. Tak sa tom snažím veľa razy využívať a možno, že by som nechal otázky na vás teraz, ak máte nejaké, alebo niečo napadne. Lebo neviem, že či ešte mám niečo o tom porozprávať, lebo budem tu mať aj workshop, takže ak by ste chceli, môžete sa potom prísť, možno niečo odo mňa naučiť, alebo spýtať sa a spolu si niečo vytvoríme zaujímavého. Tak je to už iba na vás, že či máte na mňa ešte nejaké otázky, alebo nie. Ja možno veľmi rýchlo rozprávam, tak... Pohode, tak ja to skúsim takto, že ak niekto má nejakú otázku na Cyrila, tak pokojne, teraz je ten priestor, ale ako naznačil, tak áno, máme tu pripravený aj taký výtvarný kútik a nie je to o tom, že kto vie maľovať, ale každý v sebe nájdeme umelca. Áno. Týmto smerom pôjdeme. Ak nie je nejaká otázka, a predsa len, nech sa páči, tak môžem dopredu najskôr, nech sa páči. Ja sa chcem opýtať, že na tom aute, na tom kolese pravom, je akože nejaký ten, že či to tak má byť, alebo či to je akože tá chyba? Tam nie je koleso. No, akože nie, ale... V priestore, kde malo byť koleso, áno, tam je taký ten... Je tam taký stekanec. Urobil sa tam, by som povedal, že neúplne na začiatku, že zámerne. Tak mi to nepôjde mi to asi približiť, sa som to približiť, aby ste to videli aj viacej vzadu. Ale keď som sa na to pozrel, tak mi tam pasoval, že nebol to úplne zámer, viem, že asi, neviem, či to bude dozadu vidno, tento myslíš, že? No, tak bolo to také, že vznikol tam, tým, keď som tvoril vlastne to chýbajúce vnútro a pracoval som s tým, že na tej originál fotke bolo to fotené v lese, napríklad na tej kapote bolo lístie, popred to boli konáre a tými čiarami vlastne, čo sú aj zo spodku, som chcel keby len vytvoriť taký efekt toho, že tam sú nejaké akože popadané nejaké konáriky alebo že tam je ako nejaká štruktúra, aby to nebolo len tak natreté, lebo veľakrát, keď sa inšpirujem napríklad nejakou tú fotografiou, že keď malujem z tej fotky, tak sa snažím spraviť z toho iba nejaký základ a zbytok už nechať tak voľne. Takže na začiatku to nebol zámer, ale na konci mi to tam sedelo, tak som tam nechal. Akože na začiatku ma to iritovalo, ale potom ako si to akože povedal, že čo to vlastne je, tak som si povedal, že možno to tak chcem. Že aby ma to iritovalo. Môže byť. Je dosť výrazný, áno. Takto, keď sa sám na ňo pozriem, na tú fotografiu, tak je dosť taký výrazný. Aj pôvodne, keď som si ho nasvetlil, tak bolo tam vidno, ale povedal som si, že nechám to tam. A ja si predsa dovolím, lebo nahrávame, tak aby to bolo dobre počuť, dobre? Lebo ja som nezhodol okolností bol na výstave, čo už ste spomínali v tom mestskom dome, v Galérii mesta Čaca, že ktorý obraz to bol, aký má názov? No, dobre, teraz ste ma dostali. Ten tam není. Ja tam mám, mal by som tam mať 2 vystavené, ale kvôli kapacite tam je iba jeden vystavený a to je Zamyslenie. Taký zeleno-oranžové pozadie mal, taký vyzeral trošku jak na také reggae štýl. A bola tam tiež vlastne podobná tvár ako je tu, vyobrazená. Bol tak na tej, keď ste vlastne vošli doľava a doprava na tej dlhej stene bol, tak tam niekde v strede približne. Ja by som možno mohol aj nájsť, keď to... A nech si zájdu všetci pozrieť do Galérie mesta Čaca na Krajské výtvarné spektrum, to už je krajská úroveň tohto ročníka tejto súťaže neprofesionálnych výtvarníkov, v ktorom už majú zastúpenie výtvarníci z celého Žilinského kraja. Áno. Tak, ďakujeme Cyrilovi Vyhnanskému. Ďakujem.
Pripravte sa na tvorenie, tu máme inšpirujúci podnet na tvorbu výtvarnú, teším sa na to. Už o malú chvíľu sa presunieme do letnej čitárne, je tam už príjemne, nechcem povedať, že chladno, príjemná svetojanská noc, tak toto nazvime. Začína sa tam tak ochladievať, takže tam budeme vlastne potom aj páliť oheň a budeme tam pokračovať v časti nášho programu. Je tam už aj pripravené duo Sisa a Vladko, takže prejdeme zase na iný hudobný žáner, ako sme tu doteraz mali, taký naozaj už pri tých ostatných aktivitách a nebude chýbať ani ten folklórny, pretože aj to je forma umenia a ja sa úprimne na ňu veľmi teším. Máme tu folklórny súbor Kisučan, ktorý je, dovolím si tvrdiť, najkvalitnejším a najetablovanejším folklórnym súborom na Kisuciach. Ja sa veľmi teším, že ste tu s nami, spolu s nimi aj Rudo Kužma ako ich umelecký vedúci a choreograf. Takže máme sa na čo tešiť, trošku sa rozhýbeme, verím v to. Ale ešte predtým vás pozývame na malé občerstvenie opäť na krátku prestávku, dajme si nejakých 15-20 minút, aby ste naozaj mali priestor sa zase trošku rozhýbať. Ak máte potrebu nejakej kávy, tak je tam k dispozícii, moje kolegyne vám ochotne pomôžu pri jej príprave a samozrejme aj niečo zajesť, napiť sa, doplniť energiu, pretože ju budeme ešte potrebovať. Takže nech sa páči.